Ako dopadla rozlúčka? Rozlúčka? Rozlúčka, dobre. Našli ho ožratého válaca na Ukrajine. Kúkaj to, čo sa mi podarilo. Snáď mi nechceš povedať, že ušiel v deň svadby. Jeden z vás dvoch bude chytený a nechá sa zavrieť. Toto je suma, ktorú je Zorka ochotná dať za 2 roky v base. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.